A máme tu november, deň otvorených dverí. Deň, na ktorý sa tešíme a poctivo sme sa naň pripravili, aby sme deviatakov čo najviac očarili. Poďte sa s nami pozrieť, ako sa im u nás páčilo. Po úvodnej prezentácii sa jednotlivé skupiny vydali objavovať strednú priemyselnú školu. Sprievodcami boli naši spolužiaci a návštevníci si v jednotlivých triedách mohli pozrieť, ako to u nás funguje. Spoločne navštívili triedy elektrotechnických učební. Cieľom tohto odboru je oboznámiť žiakov so základnými materiálmi, ktoré sa používajú v elektrotechnike. Mám syna, ktorý je práve v tom veku tu vedľa na Francisieho, chodí do školy deviatak, no a musí sa rozhodnúť, čo ďalej. Takže sme zvedaví. Pre deviatakov som si pripravil prezentáciu o mechatronike, v ktorej bolo spomenuté vlastne, čo mechatronika je. Bolo tam prevažne programovanie, bol tam spomenutý Lego robot, vrtací automat a trošku sme im ukázali, ako to v našich dielniach vyzerá. Pripravil som si prezentácie v programe ControlWeb, ktoré používame na predmete grafické systémy. Vlastne ukazoval som prezentácie ako na vizualizáciu zariadení rôznych, ako od zapojení žaroviek až po naprogramovanie križovatek. Ďalšou zastávkou bol ateliér. Tu naši dizajnéri a grafíci v praxi ukázali svoje šikovné ručičky. Deviatáci si mohli vyskúšať zaujímavú techniku maľovania, enkaustiku, čo je maľba voskom za pomoci žehličky. Súčasťou prezentácie boli aj výtvarné či grafické diela študentov, ktorí už doštudovali alebo ešte študujú na našej škole. Pre budúcich prvákov sme si pripravili malú prezentáciu z toho, čo vlastne robíme na počítačovej grafike a navrhovaní. A taktiež môžu uvidieť v ateliéri hore, ako kreslíme. Ani stavbári sa nedali zahambiť. Ukázali to najlepšie zo svojho odboru. Niektoré práce dosahovali profesionálnu úroveň. Stavbarina dnes už nie je práca s ceruzkou a výkresom. Tieto pomôcky úplne nahradili počítače. Návštevníci si dokonca mohli navrhnúť aj vlastný dom. Záujem bol taký priemerný, väčšinou sa hlasili chlapci na tento odbor. A takto pracujú naši tvrdí chlapi. V dielniach si budúci študenti pozreli, ako pracujeme s drevom, ako obrábame kovy a aj najnovšiu pýchu našej školy, laserový vypaľovací stroj Trumf. Na záver ponúkame ešte niekoľko bezprostredných zážitkov a názorov. Zaujali ma 3D práce v podzemnom staviteľstve, aj v propagačnej grafike, diela v grafickom dizajne. A vidno, že sú tu žiaci šikovní, takže snáď pôjdem sem. Veľmi sa mi to tu páči, najmä staviteľstvo a propagačná grafika. Aký odbor by chcel váš vnuk študovať? Taktiež ho zaujal odbor mechatronika, o ktorom sme videli, aké úspešné sú tu žiaci, učebňa a všetko, čo tu propagujete, je na veľkej úrovni. Máme záujem o jeden z odborov na tejto škole, ktorý sa vyučuje. A dnešný deň otvorených dverí si myslím, že bol super tým, že boli takto priamo v praxi ponúknuté rôzne druhy odborov s tým, čo sa tu vyučuje, ako sa praxuje, tak si myslím, že deti si z toho môžu zobrať nejaký príklad.